Tak zdravím všetkých rybárov a priaznivcov rybačky alebo kaprovačky. Nechcel som dneska dávať video, ale prišiel zase taký krajší. Tak som si povedal, prečo nie. Vám ho nafotím. Nemerám, nevážim, ale je včera väčší ako ten včerajší lisec. No a zabral v podstate na to isté. Boilis meus a s plávačkou Orin čokoláda. Takže sa teším. Chvostisko má, išlo ľahko a nebol taký bojovný, ale zážitok bol aj tak pekný. Tak ideme ho pustiť. Zatiaľ čaute.